to tu je. Niekto z tvojej opačnej strany. Táto mesiáni, čo to robí? Máme niečo väčšie ako reču? No jasné, že máme. A že aké to je? To si môžete vyčítať z tvári našich dám. Keď baba hovorí nie, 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 to znamená áno, áno, áno. Hoď do seba. No a teraz sú rozborácené. A pozrite sa na ne. To je naša ZSHL, naša top ZSHL. Dánsky tým, to najlepšie, čo máme, v jednom útoku. A veľký potles. Tým nás ešte vnímajú. Tri čiare už nebudú. Využijeme moment. Poďte ich, natáčajte ich. Je to jedinečný moment. A to bude výkrik. Ole! Prídali si preč, poďte preč. Krásne sajnú okolo. Napravo, s malým prestrekom, dokonalá súhra všetkých 7 báv, čo sme to ešte nevideli, 16.84 je výsledný čas, ktorý napíšeme veľkým červeným do výsledky.